Milí diváci, vítame vás pri ďalšom vydaní našich školských videonovín. Február bol naozaj pestrý a plný zážitkov. Spoločne si pripomenieme, ako sa naša škola niesla v znamení karnevalu a fašangového sprievodu. Zaspomíname si na zimné športové aktivity v materskej škôlke, nazrieme do recitačných súťaží Hviezdoslavovho Kubína a v závere mesiaca zavítame do zdravotníckeho dňa, kde si žiaci upevňovali vedomosti o ochrane zdravia, správnej výžive a pohybu. Pohodlne sa usaďte a poďte si spolu s nami pripomenúť všetky tieto krásne chvíle. Dnes to budú tieto témy. Poznáme víťazov súťaže Hviezdoslavov Kubín. Fašangový sprievod rozozvučil našu obec. Aj materská škola zažila karneval. Predškoláci sa učili lyžovať. Koniec mesiaca sa niesol v znamení zdravotníckeho dňa. Vo februári sa na našej škole uskutočnilo školské kolo Hviezdoslavovho Kubína. Súťažilo sa v 3 kategóriách. Keďže výkony boli vyrovnané a všetci recitátori boli veľmi šikovní, porota to nemalo vôbec jednoduché. Vybrať tých najlepších bol skutočne náročný krok. Ocko sa na ňu ustarostene pozrel, potom vzdychol. S Henrietou to v matematike nevyzerá najlepšie. To, čo dnes predviedla na hodine, bola katastrofa. Dnes sa opäť uskutočnil ďalší ročník prestížnej recitačnej súťaže Hviezdoslavov Kubín. Na 2. stupni máme 2 súťažné kategórie. Keďže prichádzajú k nám deti už z 1. stupňa, ktoré majú skúsenosti s prednášaním, latka v 2. a 3. kategórii je nastavená poriadne vysoko. Žiaci sa veľmi pekne pripravili a bolo skutočne náročné vybrať tých najlepších. O víťazovi stále rozhoduje trojčlenná porota, ktorá sa vlastne na základe stanovených kritérií dohodne, ktorý žiak-žiačka podala ten svoj výkon čo najlepšie. Stojíš na vyznačenom mieste v strede javiska a privieraš oči. Pot steká ti po celom tele. Žiakom, ktorí sa neumiestnili, by som chcela odkázať, aby sa nevzdávali, aby boli verní prednesu, pretože umelecké slovo je krásne, nie každý ho dokáže predniesť a niekedy nám to vyjde, inokedy nám to nevyjde. Čo ak nám pri tom bádaní pomôže iná veda? Veď nikto ešte neskúsil, či sa to ináč nedá. Víťazi nás budú reprezentovať v okresnom kole, ktoré sa uskutoční niekedy v marci v Kežmarku. Tento text som sa naučila pomerne dosť rýchlo, pretože tá rozprávačka bolo dievča ako nejako v mojom veku, takže som sa vedela do toho vcítiť a text som sa snažila prvý vybrať ja, lenže nejako som sa k tomu nedostala, lebo nevedela som to nájsť. A tak pani učiteľka mi dala viac na výber a vybrali sme tú, ktorá sa mi najviac páčila. Ja som recitovala poéziu od Valentína Ševčíka, Keď padá hviezda. No ja som sa umiestnila pre mňa nečakane na 1. mieste. Určite sa naučím celý text, lebo niektoré pasáže som mala poškrtané, lebo som sa ich nevedela naučiť. Aj sa budem snažiť viac do toho vcítiť, lebo tá latka už je nastavená vyššie na tom okresnom kole. V dnešnej súťaži Hviezdoslavov Kubín sa zúčastnilo 64 žiakov, 1. kategória, to znamená žiaci 2., 3., 4. ročníka. Prednes poézie, prózy, žiaci boli pripravení, išlo vlastne o kultivovaný prejav slovenského jazyka, recitáciu, takže sme veľmi spokojní, lebo účasť bola hojná. Toto, čo vám budem rozprávať, sa naozaj stalo. A viete komu? Nie.
Toho množstva bolo náročné vybrať víťazov, lebo boli pripravení, bolo to také rovnomerné, či u druhákov, tretiakov, štvrtákov. A zamerali sme sa na výslovnosť, výber textu, rýchlosť, gesta, mimika, čiže všetko to, čo sa sklbilo, sme hodnotili. A na záver sme vybrali 3 víťazov, cenu poroty a myslím si, že žiaci boli spokojní a že aj na budúci rok sa zúčastnia tejto súťaže. Znáte deti Ivana? Možno aj áno. Má také strapaté vlasy, ako ani jeden chlapec v našom meste. Lebo ja rada sa učím básničky na spamäť, že rada tak hovorím. Ja som zvyknutý na básničky, takže ja som taký uhovorený, takže mne sa to rád recituje. Raz v lete som tiež mal také dobré topánky. Červené s malými bielými mašličkami. Trošku som sa hanbila, ale prekonala som strach a to som povedala. Mne sa recitovalo dobre, lebo som na veľa súťažok bol, takže dobre sa mi recitovalo. Dnes sa v našej obci uskutočnil tradičný fašiangový sprievod, ktorý priniesol množstvo radosti, hudby a dobrej nálady. Ulice ožili spevom, tancom a veselými maskami, ktoré vytvorili nezabudnuteľnú atmosféru, plnú farieb a smiechu. Sprievod prechádzal obcov za sprievodu hudby a postupne sa presunul až k obecnému úradu. Tam bol pre všetkých pripravený program plný hudby a pravej fašiangovej nálady. Dnešný deň sme sa snažili završiť fašiangové obdobie, pretože zajtra začína pôst. Náša obec Lendák udržiava ľudové tradície a preto sme sa rozhodli urobiť fašiangový sprievod, maškary po našom povedané, ktorý sa konal už druhý rok. Do našho sprievodu sa zapojila hudba, žiaci, učitelia zo základnej aj umeleckej školy, ale aj naši občania obce, babky, detkovia, príbuzní, detičky. Mohli sme vidieť v tomto sprievode rôzne zvieratá, ktoré boli pôvodne niekedy, ako boli kone, túroň, kozy, krávy, ale boli to aj babky, detkovia, nevesty, maškary. Sprevádzala nás aj hudba základnej umeleckej školy, sprevádzala nás lendácka skupina Hudobné lendácké trio, sprevádzali nás naši goráli, ktorí nám prekrásne zaspievali a nesmieme zabudnúť ani na pani učiteľku Pavlíkovú s jej speváckou dievčenskou skupinou Kicorka. Touto cestou by som chcela poďakovať nielen pani riaditeľke našej obci, starostovi, ale všetkým ľuďom dobrej vôle, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podieľali na tejto akcii za to, že robia dobre meno našej obce. My ti sa ňu dáme 10 flačiek. 10. Fašiangový sprievod je veľmi peknou akciou, ktorú organizuje Spojená škola a veľmi si ceníme prácu všetkých pedagógov a zainteresovaných na tomto sprievode. Je to vynikajúca akcia, posledná akcia pred prichádzajúcim postom. Táto akcia je spojená aj s potvrdzovaním deklarácie, ktorú uzatvorila minulého roku obec a Spojená škola a ktorá potvrdzuje vlastne školské prázdniny, voľno v sobotu, v nedeľu a takisto nárok na voľno počas nášho odpustu svätého Mikuláša. Ja som bola stará babka. Ja som upratovačka. Ja predstavujem detka. No, aj spolužiaci sa mi páčili, že som ich skoro ani nespoznal.
lebo mali také dobré masky, napríklad Marek Nebus. Nebolo ani vidno, že to je on. A ja som myslel, že je to nejaký iný žiak. Taký, aké by strašidlo. Môj ujo Kristián také video kúkol, že bolo takáto maska. Mne sa páčilo to, že ste takí súdržní, že ste takí hraví, zároveň aj folklórni, veľmi muzikálni, takže výborné. Veľmi pekné kostýmy máte, také boli napadité, veľmi farebné. Sa mi páči, že podkrývali aj folklór, aj vaše tradície, ale zároveň tam boli aj moderné veci, takže na jednotku. V materskej škole sa uskutočnil veselý karneval, na ktorý sa deti veľmi tešili. Telocvičňa sa zaplnila smiechom, hudbou, ale aj pestrými farbami. O skvelú zábavu a atmosféru sa postarali aj šašolienky, ktoré priniesli kopec zábavy a tanca. Stretli sme tu rozprávkové princezne, odvážnych pirátov, šikovných futbalistov, superhrdinov a aj množstvo ďalších zaujímavých postav. Jednoducho všetko, čo si detská fantázia dokáže predstaviť. Sme divadlo Sarus, pochádzame z Prešova. Vlastne fungujeme už 8 rokov ako divadlo. Venujeme sa väčšinou ako divadelným predstaveniam pre deti, ale máme aj divadelné predstavenia pre dospelých a mládež. A toto vlastne predstavenie Diskotéka pre deti vzniklo z tohto dôvodu, že škôlky majú v februári ten karneval, tak sme chceli niečo výnimočné pre tie škôlky. Vieme, že animačné programy sú všelijaké, no tak sme skúsili tento animačný program pre deti. S deťmi sa pracovalo veľmi dobre, deti boli hyperaktívne, skvele tancovali. No a celkovo toto predstavenie je také interaktívne, kde sa nevybláznia len deti, ale aj my. My sme rybičky a ja som Elza. Ja som Snežná víla. Som Spiderman. Mne sa najviac páčilo, jak sme so Zuzkou tancovali. Mne sa najviac páčilo, jak bola teraz diskotéka. Keď sme tancovali. Oni nám robili divadlo. Oni nám robili aj sa s nami tancovali. Okrem našich siedmakov si čarozemných športov tento rok užili aj niektorí naši predškoláci. Počas februára vycestovali do krásneho prostredia Bachledovej doliny, kde ich čakal prvý kontakt so snežnými svahmi a lyžiarskou výstrojou. Tak zúčastňujeme sa výcviku v materskej škôlke, kedy sa nás zúčastňuje 21 žiakov z materskej škôlky a 10 žiakov zo základnej školy.
s tým, že základná škola zdokonaľuje poznatky, ktoré nadobudla lyžiarským kurzom v základnej škole a materská škôlka do väčšiny miery sa tie deti viac menej učia lyžovať. Prvý deň sme ich rozdelili na lyžiarov a nelyžiarov, kde nám vytvorila sa skupina 15 nelyžiarov a 6 lyžiarov. Postupne sa tieto skupinky vyrovnali. Tá skupina, ktorá boli nelyžiari, už aktívne lyžujú. Lyžiarsky kurz je zabezpečovaný pomocou rodičov, kedy si to hradili, za čo im veľmi pekne ďakujeme. Tento kurz má pre nás veľký význam, lebo si uvedomujeme, že práve v tejto vekovej kategórii v materskej škôlke sa je dobre im venovať, lebo sa s nimi veľmi dobre pracuje. Sú oveľa ľahší ako žiaci v základnej škole a preto vieme viacej s nimi hýbať a dovolím si tvrdiť, že aj ešte rýchlejšie sa učia ako žiaci základnej školy na lyžiarskom kurze. A druhý taký veľký prínos pre našu školu je to, že v rámci 7. ročníka, keď tieto deti dorastú, tak budeme mať 20 lyžiarov, ktorí budú niečo ovládať a toto bude pre nás mať veľký význam. Deti sa z toho lyžiarskeho kurzu veľmi tešia, majú z toho radosť, snažia sa, máme tam zabezpečené výborné podmienky, či už vo forme tých lyžiarskych kurzov, ale respektíve aj strávu, ktorú máme riešenú v reštauráciách, také malé pohostenie pre tie deti, za čo veľmi chcem poďakovať Bachletke, ale menovite Petrovi Vidovi, ktorý nám s tým pomáha. No a taktiež by som chcel poďakovať svojim kolegom, učiteľkám z materskej škôlky a za to patrí veľká vďaka. Jak sme robili lietadlo. Krútiť do strany a lietadlo. Že sme zjali mi sa páčilo, že som toto lietadlo, ako me čapali ovečku a slnku. Otočky, jak sa postaviť. Pôjdeš lyžovať s mámkou s tatkom? Áno. Koniec februára sa v našej škole niesol v znamení zdravotníckeho dňa, ktorý bol venovaný starostlivosti o to najcennejšie, naše zdravie. Tento deň nebol zameraný iba na zdravotnú výchovu, ale ponúkol žiakom širší pohľad na všetky oblasti, ktoré so zdravím úzko súvisia. Veľký dôraz sa kládol aj na zdravú výživu a pitný režim, ale aj pohyb. Veríme, že získané vedomosti a skúsenosti budú pre žiakov prínosom nielen v škole, ale aj v každodennom živote. Zdravie je meniť pozíciu tela, tak vás naučím teraz správny trep. Robiť takéto akcie v dnešnej dobe nie je jednoduché. Po organizačnej stránke, po tej technickej stránke, ale má to svoj veľký zmysel. Podobnú akciu sme robili aj u nás doma v Ľubici a ten detský úsmev, pozitívne ohlasy, edukácia šírená do verejnosti, to je to, čo nás vedie k tomu pokračovať aj v takýchto akciách. A ku Lendaku mám z pracovného a osobného hľadiska veľmi blízky vzťah, tak som si povedal, že prečo takúto akciu neurobiť aj v mojom druhom domove v Lendaku. Dnes sme medzi nami mali záchranára, detského pána doktora, športového trénera, trénerku tanca bare, zdravotné sestry, hasičov, takže jednoducho zastúpenie všetkých zdravotníckych aj záujmových voľnočasových športových zložiek.
Hlavným dôvodom takýchto akcií je samozrejme to zdravotné hľadisko, niečo detí naučiť. Aj deti môžu byť takými malými hrdinami, vedia zachrániť život, keď majú tie zručnosti, vedomosti, poznatky. Takže snaha niečo tie deti naučiť a možno do budúcna predísť tomu, aby zdravotné komplikácie a nečakané okolnosti skončili horšie. Keď tie poznatky, vedomosti máme, teoretické, praktické, tak vieme byť naozaj v spoločnosti veľmi užitoční. Ja som za tieto decka veľmi vďačný. Úvodný stres rýchlo opadol, keď sme videli ich úsmevy a snahu zapojiť sa do otázok. Viedli s nami dialog, boli naozaj šikovné, dávali pozor, takže stres rýchlo opadol a zmenilo sa to na príjemne strávené dopoludne. No, najviac ma zaujala téma o tom s tým hasičom, čo rozprával o tých požiaroch a tak ďalej, lebo bolo to dosť zaujímavé a dosť som sa z toho aj naučil. Áno, určite by som vedela seba predstaviť ako zdravotnú sestru, alebo v budúcnosti možno aj doktorku. Najviac sa mi páčila prednáška záchranára, pretože som ešte nikdy nevidela, čo všetko je v záchrannom aute a zaujalo ma to. Bolo zaujímavé zaraz na začiatku, bolo to super, mne sa páčil jeho postup, ako tréning robil a potom príprava naspäť. Bolo to zaujímavé celkom. Okrem týchto podujatí sme sa zapojili aj do ďalších zaujímavých aktivít, ktoré vám v krátkosti predstavíme. Na regionálnom kole súťaže A slovo bolo u Boha nás reprezentovalo 8 žiakov a Katka Majerčáková postúpila na celoslovenské kolo do Bratislavy. Na krajskom kole olympiády zo slovenského jazyka získala Liliana Petrasová krásne 5. miesto. Gabriel Badovský postúpil na krajské kolo recitačnej súťaže Šaliansky Maťko. Na krajskom kole nemeckej olympiády Karin Halčinová z 8A získala 1. miesto a postúpila na celoslovenské kolo do Bratislavy. V dejepisnej olympiáde na okresnom kole Nina Sulitková a Terezia Pionteková zvíťazili a postúpili na kraj. Prebehlo školské kolo chemickej olympiády. Samuel Neupauer získal čestné uznanie v krajskej výtvarnej súťaži Moje neistoty. Detský folklórny súbor Kytorka sa zúčastnil na fašiangovom sprievode v Kežmarku. Aj tento rok sa uskutočnila Valentínska pošta. V speváckej súťaži Miss Bábika sme získali pekné ocenenia. Uskutočnila sa súťaž v stavaní snehových sôch. Na 2. stupni sa uskutočnilo učenie sa v maskách. A sme na konci vydania školských videonovín. Veríme, že ste si spolu s nami pripomenuli všetko zaujímavé, čo sme v uplynulom období zažili. Nový mesiac sa bude niesť v znamení jarných prázdnin, na ktoré sa už všetci veľmi tešíme. Prajeme vám, aby ste si ich užili v zdraví, oddýchli si a načerpali nových síl. Dovidenia opäť o mesiac.